Zdravím vás, tipéri. Dúfam, že ste dobre naladení, veď sa blíži víkend, do toho piatkový sviatok a my sme navyše oslavovali aj vo štvrtok nad ránom. Nočný zápas v Amerike nás potešil nielen priebehom, ale aj 7 gólmi. Niet čo riešiť, ďalšia zelená fajka v kolónke vyhodnotených zápasov. Dnes pokračujeme ďalším tipom z obľúbenej Severskej ligy. Veľa zdaru želá tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Sobotné skoré popoludne bude patriť Fínskej lige, kde som našiel zaujímavý zápas medzi 5. Ilvesom Tampere a lídrom súťaže HJK Helsinki. Momentálne lepšiu formu v lige má HJK. Je v silách Ilvesu hrať v skupine o titul, avšak HJK ju bude chcieť určite vyhrať. Špica tabuľky je vzácne vyrovnaná, HJK vedie iba o 3 body, no má o zápas viac. Ilves Tampere naposledy zremizovali vonku na pôde posledného Lahti 2-2. Ilves má pôsobivú streleckú formu, gól dali v posledných 11 ligových zápasoch. Problémy majú v obrane, kiksy v nej ich neraz pripravili o body. Dnes nehlásia žiadne absencie. HJK Helsinki si pripísalo 4. víťazstvo v rade. Tentokrát zobrali 3 body z trávnika 7. Mariehamn. HJK má streleckú formu, ako sa na lídra patrí. V posledných 4 zápasoch skorovali 13 krát. Kým bude ich ofenzíva pracovať takto, zatiaľ ich nebudú trápiť občasné inkasované góly. Tiež disponujú zdravým kádrom. Štatistika posledných 6 vzájomných zápasov hovorí jasne v prospech HJK. Vyhrali 4 zápasy a 2 skončili nerozhodne. Doved napadlo 16 gólov, čo je priemer 2,67 gólu na zápas. Ilves strelil na vlastnom štadióne 18 gólov, čo je najviac v lige. Obrana však pustila 12 gólov, čo je porovnateľné s bilanciou zostupom ohrozeného Lahti. To dostalo iba o gól viac, 13. Myslím si, že Ilves dokáže doma skórovať, ale ich obrana bude krátka na útočníkov HJK Helsinki. Môj tip znie viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,75. Pod 1,65, kde je fér hranica, už rozhodne nepodávať. Majte fantastický víkend, bežte k vode, dovolenkujte, relaxujte, priatelia. Nezabúdajte, tipovanie má byť o radosti a nie o strese. Ak máš dobrý tip na víkend, šup s ním do komentárov. Nehambite sa. Stretneme sa pri ďalšej analýze zápasu. Čaute.